Ďakujem, dobrý večer. Takže bez ďalších slov začínam svoj flow. Hej. Volá sa to jablko genderu. Láska, prijatie, okolia aj seba, sloboda, rešpekt a ďalšie krásne slova. Do praxe ich častejšie dávať treba, je to liek, spoločnosť je niekde chorá. Krásne to mať všetko pokope, no v dnešnom svete ťažko pár toho mať. Výhovorkou nie je taká doba, také obdobie. Ja viem, ľahko sa to povie, no netreba to vzdať. Ľudia majú srdca hejtom pokryté, dajú sa nejako rozriť, prekypriť, jak pôda. Len nové semienka dodať srdci a poliať, potom ohriať, všetko dobre popriať. Čo myslíš, je ťažké toto druhému dopriať? Ja myslím, že nie. Mám pocit, že polia sú otrávené a v rukách vyššej moci, plnej trpkosti a hnevu. Smerom k ľuďom, ktorí chcú si len navzájom darovať lásku a nebyť stále v strehu. Ja si rada hryzniem do jablka genderu. Myslím, že jablko zišlo z láskavej pôdy a ja už robím štrúdľu a ochutnávam ďalšie plody. Prijala by som si, aby každý dal šancu tej štrúdli z tých jablk lesklučkých. Že vraj podľa dakoho od jednoho boha onoho, že vraj je to hrych. Hriech je slobodné a vedomé porušenie Božieho príkazu. Mrzí ma, že mnohí z nás obchádzajú stromy jablkové rozrastené a pozerajú len do zeme. Zeme ako takej a zeme ako krajiny. Teraz je to bordel, chaos, mám pocit, že sa preberajú len hovadiny. Vadí mi to, vadí mi všetko, čo budí v ľuďoch strach, bezmocnosť a bolesť. Každý by mal cítiť, mať v rukách moc a mal by mať vždy, kde bývať a za čo jesť a nebáť sa požiadať o pomoc. Či deň, či noc jest. Po každom daždi príde dúha, po každej slze na úsmev túha, slzami rostíme si kvety a nie je to stratené. Vďaka vlahe vznikajú z kvetov plody, i keď niekedy obité a zranené. My si však spravíme spoločne hody a o nedostatok vody predsa núdza nebude. Posúvame sa k tomu, aby sa človek cítil prijatý, ako sa cíti, aby mu bolo bezpečne. Tí, čo sú čierno-bieli, tí nech idú do riti. Nie. Všetci sme plodmi, tak dobre chuťme, štrúdľami buďme. A potom znova začíname pomaly. Ďakujem, že ste ostali a prichádza sa k novej sejbe. Are you ready, baby? Ďakujem.